Čaute, tady je váš zberateľ a dúfam, že ste si prvý deň školy užili a môžeme sa vrhnúť na toho Thanosa. Je to z komiksu z roku 2022, 5. číslo. Ako vidíte, má pridávnu helmu, dvojitý meč, rukavicu nekonečná a jednostrannú tvár. A mám tu aj k nemu časopis, ktorý tunak máte overenie čísla. A tunak je to proste komiks. Je to komiks o tom, ako prišiel Thanos ovládnuť Zem iba s kameňom moci a prostoru. A ukážem vám aj, čo nás môže čakať na budúce. Na budúce nás čaká tunak Carnage. A teším sa na budúce. Zatiaľ čau.